Krásný dobrý den vám všem. Dovolte mi tady dneska přivítat milého hosta. Je to velký talentovaný sportovec, hráč a profesionální hokejista David Grieger. Ahoj, Davide. Dobrý deň. Vítám vás tady. David, jak určitě spousta fanoušků z vás hokeje ví, tak David hrál za hokejový klub HC Energie Karlovy Vary. To hrál v minulosti, není náhodou, protože David ukončil letos sezónu a angažmá a bude už oblíkat jiný dres. Je to tak? A my se podíváme trošičku na tu jeho cestu až do té Energie a vlastně kam pokračuje ta jeho cesta dál. Pokud můžu prozradit, Davide, prosím, kdybych udělala nějakou chybu nebo něco, tak mě opravte. David už od roku 2012 se věnuje profesionálně hokeji a hrál samozřejmě v několika klubech, ale jeho cesta ho dovedla až do HC Energie Karlovy Vary a tu sezónu, kterou ukončil rok 2024 a 2025, odehrál 49 zápasů, z toho dal 16 gólů, musím si to zkontrolovat, jestli to říkám správně, a zapsal si 14 asistencí. A můžu říci, že vlastně, Davide, vy hrajete na jaký pozici, jestli řeknete divákům? Stredného útočníka centra. Centr útočník. A jste pravák. Áno. Jste pravák. Když se podíváme na tu vaši cestu, kdy jste poprvé, Davide, uvažoval o tom, že vlastně hokej je to, co chcete dělat? Napadá vás to? Tak viem, že prvýkrát som sa na korčule dostal v 3 rokoch a pamätám si, že som videl staršieho brata na korčuliach a dal som to rodičom jasne najavo, že ja chcem na korčule tiež, takže im neostávalo nič iné, len ísť k susedom a zohnať nejaké korčule a išiel som to skúsiť. Mhm. Když se teda začal, jste říkal, v kolika letech? V 3. Co na to ty rodiče, když jste jim to řekl, že takhle chcete hrát hokej, jak vás to podporovali? Tak musím povedať, že ten prvý dotyk s ľadom bol fantastický, to som hneď spadol na zadok a povedal som, že chcem korčule dole. No tak táta ma zvednul, dostal som na zadok a že som robil kvôli tomu taký bordel po celom dome, takže ideme korčulovať. A tak nejak ma to chytilo a hovoril, že ku koncu dňa už som dokázal sám nejak ťapkať. Takže asi sa to už tedy začalo tak vo mne utvárať a postupne samozrejme som chcel chodiť čím ďalej tým viac a drží sa ma to až dodnes. Jaká byla ta vaše cesta až do té extraligy? Stručně si to nějak shrnete? Strašne dlhá a strašne veľa ťažkej práce, driny a nejakého odriekania. Takže asi takto by som to povedal. No tak pokud já vím, tak spousta lidí, kteří jenom na hokej třeba koukají a úplně nevidí po tu pokličku, tak mají leckdy velmi zkreslené představy o tom vůbec, jaká ta dráha nebo vůbec ten život toho profesionálního hráče je. Leckdy si myslí, jo, oni si tam hoši jenom něco zabruslí na ledě, berou za to velký peníze, sklízí slávu, ale to je velmi mylná představa, Davide, je tak? Čemu všemu musíte vyčelit, o čem všem je ta příprava, na čem všem vy musíte pracovat? Popište nám ten život toho extraligového hráče. Tak dá sa povedať, že v podstate na všetkom k tomu hokeju potrebujete všetky atribúty, či už rýchlosť, sila, vytrvalosť, silovú vytrvalosť, výbušnosť, takže musíte pracovať na všetkých tých aspektoch hry, samozrejme nejaké skillsy, čo majú tí hráči, streľba a všetko, takže ako je to, tá mozaika sa skladá zo strašne veľa maličkostí a maličkých vecí a človek na nich musí, dá sa povedať, že denne pracovať. Jak často trénujete, když jste tak ty hráči, jak často trénujete, jak máte tréninky, když jste v tom záběru?
Tak samozrejme záleží, či je to už súťažné obdobie, alebo je to nejaké mimosúťažné obdobie a príprava na nejakú sezónu a takto. A samozrejme tie tréningové metódy sa už líšia. Niekedy bolo trende trénovať aj dvakrát do dňa takto a teraz už v tých mužoch niekto to tak možno má, ale skôr sa už preferuje, že je jeden nejaký tréning a zameraný na určitú vec a tomu sa vlastne človek venuje a trénuje sa vlastne od pondelka do piatku a ten víkend je daný preto, aby si to telo odpočinulo a zase nabilo na ten ďalší týždeň. Vy teďka jste hodně hovořil o té fyzické stránce, to je jedna věc, ale za mě teda ten hráč ještě potřebuje další jiné věci, to znamená, ta příprava není jenom o té fyzické kondici, co tam ještě ten hráč potřebuje k tomu, aby dobře hrál a podával výkony. Tak samozrejme, ako sa hovorí, hlava je 80% úspechu a nehovorí sa to nadarmo, je to naozaj tak, keď človek na tom není psychicky dobre, tak to, že zdvíha v posilovni veľké váhy, tak je vlastne polovičný v tom, takže strašne dôležité je pracovať na tej mentálnej stránke a na tom vlastne človek musí pracovať tiež dennodenne, pretože v tej sezóne a celkovo v tej kariére si myslím, že je strašne veľký tlak na těch hráčů vytváraný a fakt ten člověk musí být odolný, aby to ustal. Vy jste říkal tlak. Od koho všeho je ten tlak? Tak od všetkých dá sa povedať. Samozrejme, sami na seba majú hráči nejaké, každý má na seba nejaké nároky. Samozrejme tréneri, tým od vás niečo očakáva, vedenie, ktoré vás berie s niečím, aby ste to naplnili. Samozrejme okolie, fanúškovia. A furt musíte přesvědčovat tím svým výkonem, že jste nejlepší. Dá sa povedať, že áno, že každým dňom musíte presvedčovať to okolie a sám seba, že sa posúvate a každým dňom sa zlepšujete a držíte si taký nejaký ten svoj štandard a posúvate to stále trošku vyššie a vyššie každým dňom. Já to vnímám tak, že vlastně každý to vaše utkání je takovej boj, kdy musíte ukázat vlastně to nejlepší sám ze sebe, tak? Je to tak. Měl jste někdy období, kdy jste si řekl, že už třeba s tím chcete seknout, že bylo, nebo že už na to třeba nemáte, nebo že tam byly ty pochyby? Měl jste takový období někdy? Mal som tie myšlienky ma napadali, samozrejme. A není to nič príjemné. A hovorím, v tej dobe som sa veľmi nevenoval tej mentálnej stránke a si aj preto tie myšlienky prichádzali a už teraz s odstupom času a tým, že som starší, tak viem, že to nebolo OK. Když se ohlídneme za tou letošní vaší sezónou, a já jsem tam vlastně říkala, že kolik jste dal gólů a asistencí, jak vidíte tu svoji sezónu letošní, když se ohlídnete v těch varech, jak byste sám sebe zhodnotil, jak to vidíte oproti třeba jiným sezónám? Ta vaše poslední sezóna teda jaká byla? Tak samozrejme, čo sa týka týmu, tak sme urobili super výsledok, takže tú sezónu hodnotím veľmi pozitívne. Došli sme do štvrťfinále, čo bol taký nejaký ten hlavný cieľ urobiť to štvrťfinále a škoda, tam nechybalo možno veľa, možno trošku šťastíčka a dokázali by sme možno uhrať niečo viac, ale to už, na to sa už história nepýta. Jasne. A samozrejme, čo sa týka mňa, tak boli tam lepšie, horšie zápasy, ale ako musím povedať, že osobne som s tou sezónou celkom spokojný. Samozrejme, stále čakám od seba ešte viac a musím povedať, že som hodne náročný sám na seba ale ako musím povedať, že to nebolo zlé.
Vím, že vy jste člověk, který nikdy se svým výkonem nebude úplně 100% spokojený. Tak, ale to mají asi všichni sportovci, jak tak vnímám. Když se řekne Karlovy Vary a hokej, co vás napadne jako první? Davide, co vás napadne? S čím si to spojujete? 10 rokov života. Je tam ještě něco, s čím si to spojujete? No tak strašne veľa myšlienok, že vyrastol som tu, formoval, tie Vary ma formovali ako hokejistu aj ako človeka, takže prežil som tu tretinu života, tak to človek len tak nevymaže a nezapomene, takže strašne veľa myšlienok. Je nějaký moment nebo zápas, na který nezapomenete, který se vám teďka vybavuje? Tak asi to bude určite zápas v reprezentácii. Sa mi podarilo skórovať vlastne prakticky hneď v prvom zápase, takže je to taká veľmi pekná spomienka a samozrejme tých zápasov, kedy človek bol pri nejakej dôležitej situácii je viac, ale hovorím z tej reprezentácie ten prvý zápas a možno asi v Liberci asi nemožno, ale určite ten rok, kedy sme išli až do finále, takže pre nás super rok, aj pre mňa osobne. Som si mohol zahrať vlastne to, kvôli čomu každý ten hokejista, športovec ten svoj šport robí, a to je hrať o titul. Samozrejme stále to mrzí a asi to bude stále mrzieť, že človek je tak blízko a zároveň tak ďaleko. Ale taký je šport, niekto musí vyhrať, niekto prehrať a ja som strašne rád, že som si mohol zahrať také dôležité zápasy a určite mi to pomohlo ďalej do kariéry. Vy jste říkal, že jste mohl hrát v reprezentaci. Jaký to pro vás bylo, když jste se dozvěděl, že budete hrát v reprezentaci? Co to pro Tak samozrejme super pocit od malička. Sme celá rodina sledovali majstrovstva sveta a reprezentáciu, takže skvelý pocit. Samozrejme 2002, keď sme boli majstri sveta, tak si pamätám, že sme to doma oslavovali, takže tá reprezentácia je vždy najviac pre toho športovca, ide bojovať za tú svoju krajinu a hrať, takže určite to bola pre mňa česť a vždy je to pre mňa česť. Vy teďka přestupujete do BK Mladá Boleslav, tak jaká máte očekávání, Davide? Asi to není lehký přestupovat nikam jinak. Jak to vnímáte teďka? Tak samozrejme, není to ľahké. Človek prichádza do nového prostredia, noví ľudia, takže samozrejme to není jednoduché, ale určite to beriem ako novú výzvu a určite chcem byť tam prospešný týmu a chcem urobiť nejaký úspech s Mladou Boleslavou a verím, že si to všetko sadne a bude to šlapať. Budeme vám samozřejmě všichni držet palce. Máte své fanoušky a myslím si, že ta fanouškovská základna už je poměrně velká. Máte tam už nějaké kontakty, nebo už jste se nějak s nima spojil v té Boleslavi, nebo ještě ne, teprve to všechno je před vámi? Kde to teď? Tak volal som si len s fyzio a s kondičným trénerom a s vedúcim, takže len nejaké také tie veci ohľadom zdravotnej stránky a také tie administratívne veci trošku. A inak som sa ešte s nikým nebavil, ale na to ešte bude strašne veľa času a si myslím, že postupne sa tam budem zabydlovať a všetko to príde postupne. Co vy osobně si od téhle změny slibujete? To je těžká otázka. Že ma to ešte posunie ako hráča. Tím, že před vámi výzva. Nová výzva, nové skúsenosti, samozrejme. Doteraz okrem 2 rokov v Liberci som hral len vo Varoch, tak dokázať, že ten hokej môžem hrať aj možno niekde inde ako vo Varoch, samozrejme. A
ale ako celkovo taký nový impuls, hovorím, nová výzva a verím, že ma to ešte posunie ďalej ako hráča a ako človeka. Já si teda dovolím s dovolením, Davide, prozradit, jestli to teda nevadí, že vy máte synka. Kolik je mu let? Teraz v květnu mu budú 3. Má našlápnutou na hokejovou kariéru, nebo jak to vidíte jako otec? No, zatiaľ čo vidím, tak skôr má našlapnutú nejakú kariéru sprintera, pretože ten keď zveme nohy na pleťa, tak ho chytám až za 100 metrov možno niekde, takže vyzerá, že to bude sprinter na 100 až 200 metrov. Zatiaľ hokej ako veľmi neberie, samozrejme, keď v tej sezóne, keď sme hrali, tak to je asi, jak to videl a jak bol na hokeji, tak to nejak ako prežíval, že sa stalo, že sme prišli do zápasu ve 2 ráno z Trinca, v 7 som už behal s hokejkou po byte, no, takže boli aj také situácie, ale teraz, jak ten hokej už veľmi nesleduje a nechodí na něho, tak musím povedať, že nejako ta hokejka neťahá. No a jako otce by vás mrzelo, nebo máte ty ambice, aby váš syn byl hokejista, nebo to necháváte, jak se to vyvine? Jaký jste? Nechávam to, jak sa to vyvine, ja určite nechcem do ničoho tlačiť, čo ho bude baviť, tak to nech robí. Samozrejme tým, že si tým prechádzam a že som si tým prešiel od malička, tak viem, čo to odnáša, že to není jednoduchá cesta. Ale samozrejme, keď sa pre to rozhodne, pre ten hokej, tak budem ho v tom len podporovať, ale určite budem vyžadovať, aby do toho dával vždy 100%. Keď už niečo bude robiť, tak nech to robí s tou vášňou, s tou radosťou a nech to robí na 100%. Jak jste se rozloučil s HC Energií Karlovy Vary? Jak probíhala rozloučka třeba s fanoušky teda? Jak to probíhalo? Tak po poslednom zápase samozrejme sme sa všetci fanúšikom poďakovali a samozrejme dovtedy som si to tak nejak neuvedomoval, že budem končiť, ale po tom poslednom zápase a sme s začali podávať aj ruky s ľuďmi a ďakovali mi tam za tie roky a za tú prácu, tak som si tak začal uvedomovať, že tu fakt končím po nejakom čase a že som tu urobil nejaký kus práce a verím teda, že dobrý kus práce a bolo to, musím povedať, že veľmi príjemné rozlúčenie a ani som to, musím povedať, že nečakal. Takže bolo to veľmi príjemné a aj trošku dojemné, no, musím povedať. Chtěl byste něco vzkázat fanouškům? Tak ja už som nejaké video natáčal, ale tak ešte raz im ďakujem za všetko a boli to krásne roky, samozrejme boli lepšie aj horšie časy, ale vždy sme to nejak zvládli s ich podporou a tie Vary proste budú stále vo mne a je to 10 rokov, takže to nesmažete. Takže to nesmažem a Vary mi dali strašne veľa, takže určite im ďakujem za všetko. Chtěla přemýšlím ještě, co bych řekla, Davide, na závěr, no co jiného, než samozřejmě vám popřát hodně štěstí do další vaší hokejové mise, teďka už v jiném dresu. A myslím, že i za fanoušky budeme vám všichni fandit, držet palce a budeme se těšit, až vás zase budeme sledovat a vydávat, ale teďka už za jiný tým. Tak já vám, Davide, děkuju i za to, že jste teďka byl ochotný se mnou natočit ten rozhovor. Děkuji všem a my vám teda loučíme se s vámi a zase třeba někdy. Ďakujem pekne. Naschledanou.